nastavenie tlačenia dekurzov. Vybral som si Olivera, takže sme v časti dekurz, je denný záznam. Vpravo hore máme dve tlačítka. Keď stlačíte to úplne na kraj s tlačiarňou, tak vytlačí vlastne všetko od polnoci daného dňa až do času, v ktorý tlačíte. Preto by som navrhoval používať toto tlačítko, kde si vlastne nastavíte rozsah tlače, že odkiaľ sa to má tlačiť. A tu chcem demonštrovať na včerajšom dekurze, že kebyže dám od polnoci 00 a dám zobraziť, tak sa mi vytlačia a ukážu vlastne aj ordinácie, ktoré spravila Veronika ráno, tak potom aj dekurz, ktorý vlastne napísala potom Alica. Čiže kebyže takto to je, tak potom vlastne vám dokumentaristka vlastne musí tam doplniť pečiatku a podpis aj Veroniky a takisto tam musí byť pečiatka a podpis Alici, ktorá teda započiatkuje. Preto navrhujem, aby v tejto situácii, že keď ten dekurz vieme, že Alica spravila o 10:00, tak vy si tu vlastne nastavíte čas, že od 10:00 dáme zobraziť a vtedy sa stane to, že už tam je len ten jeden lekár, ktorý ide tlačiť. A tu potom vlastne dám tlačiť a už vybehne tlač. Ďakujem vám za pozornosť pri riešení tohto nešvaru.